David Bihari, vytržen pod vplyvom alkoholu, zadržaný pri krádeži v samoobsluhe. V štádiu pokusu, pokus o krádež mobilného... Ale tak viete, to je všetko spoločensky málo nebezpečná trestná činnosť. Ja by som chcela Dada prihlásiť na regionálne kolo súťaže muža roka Slovenskej republiky v Prešove. No a nielen ja, ale že aj moji kolegovia z branže si všetci myslia, že má na to všetky predpoklady, nielen fyzické, hej, ale aj osobnostné. Toto ženy na nič iné nečakajú, len na zlodeja mobilov. Ja si skôr myslím, že by mohol ísť o nejaký osobnostný rozvoj, že keby on dostal tú šancu, viete, skúsiť tú výzvu. Ivetka, to vy ste expertka, čo vy potrebujete odo mňa? Tak záznam v trestnom registri je, viete, problém. No a vedenie súťaže v Prešove by chcelo, aby ste... Aby som sa zaručila, no. Klasika. To by pomohlo. Je modelingová kariéra podľa vás vhodná na začlenenie sa do spoločnosti? No, neviem. Ja si myslím, že áno. Ako som hovorila, že ide o tú skúsenosť. A viete, jak som to mala ja. Ja som tomu tiež neverila. A potom mi modeling ukázal, že proste hľadať to šťastie má význam. Viete, my sa tu snažíme to tých našich mladistvých oslobodených uplatniť v Trebišovskej keksikárni. Aha. A to vám príde ako žiarivá budúcnosť? Robí tam i vaša mamka, Dianka, u keksikoch. No veď toto. Toto je jediná šanca, aby sa Dado mohol dostať z Trebišova. Tak. Dostať sa z Trebišova. Tak my tu makáme. Snažíme sa z tých bytostí urobiť normálnych ľudí, aby sa oni potom zbalili a odišli sa takde promenadovať do Bratislavy. Tak som to nemyslela. Táto jaká alternatíva? Jaká nádej? Zdrhnúť z Trebišova. A tak ja som sa vrátila. Jak ja mám veriť tomu, že ty Šiše polepšil? Odkedy si prišla, ešte som ce nevidela. No, tak ja som si uvedomil, že som robil zlé veci a tu Ivetka mi ukázala biele svetlo na konci tunela. No skôr také tmavšie, no kapučinové svetlo, by som povedal. No a keby mu dal farár požehnanie, mamka hovorila, že chodí si do kostela. Zná oklamať poligraf. To viete tiež? My tu dostávame všetky informácie z basy. Tak ale... Ale. Nech ide na spoveď. Farár nech dá požehnanie, nech požehná i tomu jeho modelingu. Farára by si neklamal, nie? No. I potom sa zaručím ja. Dobre, ďakujeme. No. Dúmam znať se, co robí se. Ďakujem.